Na tej AP jednotke, ale hlavne aj na tej AP dvojke je ten prístup vlastne taký viac projektový, kedy sa snažíme vlastne toho žiaka dostať do také role, aby si uvedomoval, že nad ním nestojí komisia, ale nejaký interný zákazník. Hej? A snažíme sa vlastne nejakým spôsobom, hlavne teda tej AP dvojke, pochopiť, že ako funguje klasický cyklus nejakého uvedenia, nejakého napríklad produktu alebo celkovo nejakej služby. To znamená, sú tam zahrnuté všetky fázy, ktoré v bežnom živote poznáme. On si musí vyzbierať informácie na svoj projekt, musí si urobiť plánovanie projektu. Potom je samotná realizácia, kedy musí dodržať aj isté pravidlá. Musí robiť rôzne meracie protokoly, hej. Čiže všetko, čo k tomu patrí, a potom je vlastne nejaké odovzdanie zákazníkovi a od neho potom dostáva tú spätnú väzbu kvázi na svoj produkt, na svoj projekt. Takže toto je niečo, čo tých mladých obohacuje, čo dostávajú do vienka, oni si to možno aj neuvedomujú, pretože to prijímajú prirodzene, oni v tom vyrastajú. Hej? A potom tu není ten šok, kedy vlastne sme často navyknutí len sa niečo učiť, možno memorovať, možno robiť tak od do, ale vo firmách a v tom pracovnom svete to funguje trošku inak. A tieto skúšky a tento model nám pomáha sa viac nastaviť pre ten život vlastne pracovný po škole.